Ďakujem, ďakujem Ivan a ďakujem Zušťakovci za pozvanie. Myslím, že v tomto období je to asi prvé pozvanie pre nás, čo sme niekde mimo našej bežnej rutiny. Ak niečo také existuje pre nás ako bežná rutina, tak je to určite niečo, čo je aj pre nás špeciálne a mimoriadne, že môžeme dnes byť v Bratislave, slúžiť v káce oheň. Ešte tu horí? Áno, len kontrolujem, či to ešte stále, či máte ešte stále podkúrené, či ešte stále horí. Áno? OK, tak sa veľmi teším z toho, že stále oheň horí, a že sa máte dobre a že Svätý Duch tu prebýva. A je to vždy úžasné, ako už pastor vám povedal, keď nie sme spolu len cez internetové prehliadače, ale vidíme sa tvárov tvár. Je to iná dimenzia života a služby. A máme z toho veľkú radosť. Ako ste už počuli, tak vlastne v tomto období lockdownov a pandemických reštrikcií sme, čo inak nebola dohoda s Bohom, že to takto bude, ale vlastne v tomto čase vlastne zakladáme zbor za hranicami. A niektorí ľudia si myslí, že sa veľmi nudíme, tak sme proste išli do nových schém a nových dobrodružstiev s Pánom. A tak sme vlastne začali 2 roky dozadu a vlastne začínať úplne novú službu. A v Budapešti zakladáme tam medzinárodný zbor Equippers Budapest. A je to, ako už bolo povedané, je to naozaj dobrodružné, ale ani vlastne nás nenapadlo, že to bude prebiehať za takýchto globálnych podmienok, takže to nebolo v dohode. Boh ti dá vždy ešte tak akoby návrh, taký bonus. A aj toto je teraz mimo dohody. Ale sme veľmi rádi, že teraz už cca mesiac a fungujeme po niekoľkých snahách o reštart, už fungujeme takto normálne fyzicky aj tam. A zatiaľ je to stále zakladanie zboru. V septembri spúšťame naplno. A ak Boh dá, v septembri spúšťame naplno. Máme tam ľudí asi z 15 krajín a máme veľkú radosť toho, čo Boh robí. A je to niečo, čo nám dáva takú novú optiku toho, že Boh je Bohom národov, je Bohom veľkých miest a je Bohom, ktorý presahuje náš rámec, na ktorý sa boli zvyknutí, a je to naozaj radosť, takže veľmi sa z toho tešíme. Výborne, tak dnes ráno chcem kázať na tému, ktorú som jednoducho nazval prielom. A prielom býva taká častá charizmatická téma a dúfam, že zvládnete ďalšiu kázeň o prielome dnes ráno. A že to dáte spolu so mnou. A chcem vás zobrať do knihy Lukáša, Evanjelia Lukáša, kapitoly 17. Môžete to čítať spolu so mnou. A ten môj hlavný verš je 14. Ale my sa pozrieme do toho celého príbehu, ktorý začína vo verši 11. A znie to takto. Stalo sa, keď išiel do Jeruzalema, že išiel pomedzi Samáriu a Galileu. A keď vchádzal do ktoréhosi mestečka alebo dediny, stretlo sa s ním 10 malomocných mužov, ktorí sa postavili zďaleka a hovorili zvýšeným hlasom: Pane Ježišu, zmiluj sa nad nami. A keď ich videl, povedal im: chodte a ukážte sa kňazom. A stalo sa v tom, ako išli, že boli očistení. A jeden z nich, keď videl, že je uzdravený, vrátil sa, veľkým hlasom oslavoval Boha, padol na tvár k jeho nohám a ďakoval mu, a bol to Samaritán. A vtedy odpovedal Ježiš a povedal, či ich nebolo všetkých 10 očistených. A kde je tých 9? Či sa oni ako Židia nenašli takí, aby sa vrátili a dali Bohu slávu, iba tento cudzinec? A jemu povedal: staň, choď, tvoja viera ťa uzdravila. Tak, drahý Ježiš, nad touto pasážou, nad týmto textom hovoríme tvoje meno a pýtame si, aby si cez Ducha Svätého zobral niečo z tohto slova a vlial to do našich životov, a pýtame si, Pane, tvoj nadprirodzený Boží prielom tam, kde ho potrebujeme. A každý nech povie. A máme ešte jednu šancu a každý nech povie.
OK. Priatelia, je to veľmi známy príbeh, veľmi zaujímavý príbeh. Ja sa zastavím pri verši 14 a vlastne odtiaľ budem niečo kázať dnes, ale chcem tak úvodom povedať, že je pre mňa veľmi zaujímavé, že tam bolo pokope, ako Ježiš vchádza do tohto mestečka, bolo tam pokope 10 malomocných. A dnes nám to príde ako možno čudný fenomén, pretože bežne nestretávame ľudí s leprou. V tej dobe to bola choroba, ktorá proste poznačovala pliagou celkom veľký segment spoločnosti a títo ľudia sa dostali úplne za okraj, za mantinel, boli izolovaní, nemohli sa ukázať v bežnej spoločnosti a proste boli naozaj nakazení a bolo to chytlavé a boli spolu. A pre mňa je sila, že často to, čo nás spája, nie je vízia, ale trauma. Boli pohromade skupinka malomocných, skupina nakazených ľudí, mali tú istú pliagu, mali ten istý údel a cítili sa spolu dobre, pretože boli poznačení tou istou biedou. Neviem, jak to ty zažívaš, ale niekedy si ako ľudia dokážeme veľmi dobre kliknúť s inými bedármi. Hovorím k takým, ha? Dúfam, že nie. Niekedy to, čo nás spája, nie je poslanie, vízia a Božie veci, ale naša trauma, naša bieda. A to tak proste často funguje, že, proste, že sme poznačení akoby tými istými traumami a preto si dobre rozumieme. A táto skupina teraz zrazu zažíva vo svojom živote a vo svojej komunite prielom. A ešte možno ani nevedia, ako ich to veľmi zasiahne, ale zrazu do ich scenáru prichádza pán prielomov, ktorého voláme pán Ježiš Kristus mimochodom, a zrazu tá ich skupinka, ktorá je poznačená tou istou traumou, tou istou biedou, tou istou nákazou, zrazu zažíva Boží rozruch a niečo z neba zrazu zavíta do ich stredu a oni už nikdy nebudú tí istí. A tu mám v poznámkach, že niekto mal zapovedať, že amen. A veľa počujeme o prerazeniach, o prielome, o zázrakoch. A jedna z mojich obľúbených chvál tohto obdobia je, že ja viem, prielom už príde, vierou zázraky uvidím. Náš Boh dal mi sľub a nik ho nezruší. Neviem, či aj vy uspievate. Boh skutočne robí prielomy. Že? On je majster v prielomoch. On je niekto, kto dokáže prísť do zaužívanej negatívnej rutiny a priniesť tam proste úplne niečo nové, niečo nevídané. Moja definícia prielomu, chcel by som zadefinovať prielom, moja definícia prielomu je to, že to sú prevratné, zlomové situácie, ktoré nás vymrštia vpred. Prielom to je zlomová, prevratná situácia, ktorá ťa vymrští, alebo nás vymrští vpred. A je to dôležité, aby tam bola tá šípka, aby to nebol prielom, ktorý ťa vráti niekde naspäť. A prielom je, a ako tomu rozumieme, je situácia, kde Boh nadprirodzene zasiahne a zmení to všetko a vymrští ťa na nový level. Proste odrazu sa nájdeš inde, že? A my vieme, že Boh dokáže za zlomok sekundy vykonať viac, než my za dekádu. On dokáže v tých nadprirodzených zlomových situáciách urobiť viac, než my svojou vytrvalosťou za veľmi dlho. A každý z nás takéto prielomy vo svojom živote nadprirodzené potrebujeme. Potrebujeme tieto Božie navštívenia, že? Ja ich potrebujem. Potrebujem aj teraz. Vždy, v každej sezóne a aj v tejto sezóne potrebujem takéto Božie navštívenia, Boží prielom. Zároveň však potrebujem povedať, že niektorí ľudia žijú v mylnej predstave lacných zlomov. Niektorí ľudia očakávajú, že tieto zlomy v našom živote budú prichádzať automatizovane, lacno.
že proste Boh je akoby niekto na špagáte, ktorý automaticky na diaľkové ovládanie príde podľa môjho kalendára a spraví prielom tam, kde si myslím, že by ho mal urobiť. Že Boh je nejaký automatizovaný spolupracovník, nejaký robotický dohodár v našom živote, že proste ako ja chcem a ako si to ja naplánujem, tak on príde podľa môjho kalendára a urobí prielom podľa mojej predstavy. Nebolo by to super? Ale potom by to nebol Boh, Pán sveta, Stvoriteľ, Vykupiteľ, bol by to nejaký džin vo fľaši. A mal by si len 3 priania. Boh nie je džin vo fľaši. A iní ľudia zase očakávajú nejaké mega prerazenia každú nedeľu. Hlavne my pastori máme také, že fuego. Každú nedeľu príde nejaký proste veľký prietrž. Proste niečo veľké, že? A žijeme akoby v predstave častého, náhleho, zázračného zlomu obrovského významu. Proste často, vždy, pravidelne niečo mega veľké príde v našom živote, ale ten, kto číta Bibliu, tak vie, že to takto nebolo ani v Biblii. Ja milujem knihu Skutkov napríklad, že? Proste to je vzrušujúci príbeh, kniha Skutkov. Na každej strane je prielom. Ale zvyknem zabudnúť na taký detail, že tých 28 kapitol sa odohralo za približne 28 rokov. Je to príbeh celej jednej generácie, že? A Bože, prielomy prichádzajú, ale neprichádzajú automatizovane a nie je to niečo, čo vlastne, že v našom inak by to zovšednelo a nebol by to prielom. Takže chcem dať také 3 základné pravdy o prielomoch a tak voľne sa budem odvíjať z tohto príbehu, ktorý sme prečítali, tým, či ste pripravení. Tu je prvá vec. Prielom prichádza zrazu. Okay? Môžete to povedať spolu so mnou. Prielom prichádza zrazu. Ja mám rád tento obrázok o vajíčku, z ktorého sa zrazu prelomí nový život. Údajne kuriatku trvá cca 20, 21, 22 dní, kým sa vyliahne von a príde prielom. Ani ono to nemá hneď, chúďa. A väčšina ich skončí na našich palacinkároch. Neviem, či to je správne povedať, ale... Dokonca pštrosie vajcia to majú viac ako 40 dní, dvojnásobný čas. Prielom ale prichádza zrazu, že? A nespúšťa sa žiadne odrátavanie, žiaden countdown tam nie je. Pripraviť sa, pozor, štart, prielom. Ani to nie je tak, že by zrazu ti Boh dal nejak na nebo napísané, že digitálne číslice 10, 9, 8, 7, priprav sa, už si pripravený, 6, 5, 4, 3, teraz už pripravím manželku, 2, 1, prielom. Nebýva to tak, aspoň u nás nemáme takéto nadštandardné služby. Nebýva to tak. Prielom prichádza väčšinou nečakané. Božie odrazu momenty, a je ich v Biblii veľa, prichádzajú z nenazdania. Vtedy, keď ich nečakáš. Najčastejšie tieto Božie náhle prielomy prichádzajú odrazu. Vtedy, keď ani nie si výslovne že nastavený, že proste teraz to príde, väčšinou tieto momenty aj v písme, aj v našich životoch prichádzajú zrazu. Je to preto, lebo my nevidíme Boží kalendár. My nevidíme za oponu. Nevidíme za plachtu, nevidíme do Božej kuchyne, nevidíme na dovnútra, kde to Boh varí, teda ak nie ste len nejako veľmi prorocký. Prichádzajú zrazu, bez varovania sa to stane.
Mnohokrát v písmu by sme vedeli povedať veľa príbehov, že takto to prišlo. A ak si čítate evanjelia, tak hlavne Markovo evanjelium je to zaujímavé sledovať, že ako často sa tam používa ten výraz, že zrazu, náhle, hneď, odrazu, okamžite. A toto je veľmi dôležitý koncept v tom, ako Boh jedná s nami, že tieto Božie vstupy do nášho scenára prichádzajú zrazu. Odrazu, náhle, bez varovania. Rozdeli sa more, vtedy, keď to nikto nečakal. A Mojžiš strčil palicu do mora a bum, urobila sa cesta. Zrazu, že? Vytriskne voda zo skaly. Už všetci išli zomrieť a zrazu vytriskla voda zo skaly. Jaké úžasné. Padnú hradby Jericha. Stáročia trvajúca bašta zrazu, pri tom, ako spievajú, spadla. Nečakali. Možno ani Jozua nečakal. Premení sa voda na víno. Zrazu. Proste bol tam problém. Akurát Božia žena Mária povedala chlapcom, že čo vám on povie, určite to spravte. A zrazu voda bola premenená na víno. Otvoria sa brány žalára. V noci anjel musí zobudiť Božieho muža, vstávaj a otvoril mu brány žalára. Zrazu, bez prípravy, že? To sú všetko reálne príbehy, mimochodom. Ak ste nevedeli. To, čo bolo dlho nepohnuté, čo bolo zviazané, zatvrdnuté, zmrazené, čo bolo konzervované a už možno mnohí povedali, že toto sa nikdy nezmení, zrazu prišiel prielom. A vtedy iba stojíš v úžase. Wow, proste toto sa ako stalo. Je to, čo nazývame, že terapia šokom. Keď Boh odrazu vtrhne do tvojho scenára a urobí tam niečo nadprirodzené bez varovania, bez countdownu, bez prípravy a zrazu vieš, že nebo navštívilo tvoj priestor. Presne tak to bolo s týmito desiatimi. Oni už mali svoju podpornú skupinku, už sa podporovali v tom, že už to bude zlé, a sme nakazení, a skončí to, a tak aspoň budeme priatelia, aspoň máme vzťahy cez našu traumu. Ale zrazu do ich života prišla zmena, ktorá sa volá Ježiš Kristus. Prielom. Takže to prvé, čo je dôležité povedať, je to, že prielom prichádza zrazu. Druhá vec, veľmi dôležitá, prielom predchádza očakávanie. Prielom predchádza očakávanie. Vidíš, je veľmi dôležité, aby my sme vždy boli nastavení tak, že očakávame možno nie nevyhnutne zázrak, alebo proste, že nám Boh dá niečo do ruky, ale že očakávame na Neho. Prielomu predchádza očakávanie a to očakávanie nás robí vnútorne pripravenými, nachystanými na Boží prielom. Neustále by sa mali mať vo svojom živote tento nadprirodzený autopilot, ktorý je to, že čakáme, očakávame na Neho. Krásny príklad je deň letníc. Oni vedeli, že im Ježiš povedal, že ostante v meste a očakávajte na zasľúbenie Otcovo. A potom v druhej kapitole sa prišiel, že a zrazu, vidíš, prišiel prielom odrazu, bez varovania, ale oni boli v stave očakávania. Oni tých 10 dní očakávali, modlili sa, riešili si problémy, vzťahy, vymenili, čo potrebovali vymeniť. A odrazu, v tom stave očakávania, prišiel Boží prielom, náhle, zrazu, bez varovania. Ako mocný výchor. Vidíš, ten proces nás pripravuje, pretože bez neho by prielom vyšiel na zmar. Ten prielom by bol mrhaním, by bol plytvaním. Ak ty nie si pripravený na nový level a Boh ťa vyšupne na nový level, veľmi rýchlo z neho spadneš naspäť tam, kde si bol. Pretože to nemá byť len to, že Boh zlepší tvoj stav. To má byť to, že ty máš porásť, máš viac uniesť, ale to o tom neskôr. Ale ak ty nie si tým očakávaním vyzretý a pripravený na prielom v tvojom živote, prielom vyjde na zmar. Ak by
tí 120 vo vrchnej dvorane si neprešli tou školou čakania, očakávania v Božej prítomnosti, oni by neboli pripravení na deň letníc, na rozmach kráľovstva. Neboli by v stave, že tak teraz Boh niečo mocné spraví a cirkev bude expandovať z Jeruzalema až do posledných končín sveta. Toto je čas, ktorá zvykne bolieť. Toto očakávanie, to vyčkávanie, to zvykne bolieť. Je to často práve to, čo nechceme vydržať, čo nechceme znieť. Prichádzajú s tým tlaky. Niekedy s tým prichádza výsmech. Á, čo ty stále riešiš, že stále čakáš na niečo. Proste s týmto býva spojená komplikácia. Pretože prielomu predchádza to obdobie vyčkávanie na Krista, očakávanie na Boha. A často tento proces býva dlhší, než očakávaš, než čakáš. A je to bolestivý proces, láme nás, láme naše ego, drví našu pýchu, ale zároveň nás robí pripravenými na to všetko, čo ten prielom v našom živote uvoľní. Halelúja, som rád, že niekto podal amen. A ten proces býva takisto niekedy kľukatý. Proste nebýva to priama čiara k prielomu. Že si tak dobre nastavený, všetci naokolo vidia, že smeruješ k prielomu. Často je to tak, že to tvoje napredovanie je veľmi kľukaté. Ideš raz hore, potom ideš dole. Potom ide zase hore a zase to spadne. A zase ideš hore. Ale keď sa pozrieš na tú čiaru, z odstupu vidíš, že tu si začal, ale si sa posunul úplne inde. A to tvoje očakávanie zrazu naberá otáčky a proste ty sa posúvaš stále bližšie k tomu prielomu a vyššie v tvojom očakávaní. Ja nie som žiaden pilot, ale rozumiem tomu, lebo som letel veľakrát, a rozumiem tomu, že niekedy také, chýba mi to, normálne mi to chýba, chcel by som letieť. Naposledy som letel asi 2 týždne predtým, než všetko zavreli. No, a kde som bol? Že keď pozeráš mapu v lietadle, že vieš, že sa chceš dostať odtiaľto sem a to lietadlo ide úplne akože úplne inak. Pretože je tam jednak to je akože globus, ktorý je roztiahnutý na mapu, z 3D na 2D, že? To je jeden faktor. Ale často proste to lietadlo sa musí uberať iným smerom, pretože tam rôzne prúdy a vietor fúka inak. A ak by to lietadlo išlo priamo čiaro, tak proste ten vietor by ho odvial niekde úplne inde. V našom živote je to často tak, ty smeruješ k prielomu, ale Boh ťa berie akoby inou cestou, aby ťa dostal tam, kde ťa potrebuje mať, keď ten prielom príde. Toto je veľmi dôležité. Počuj, dôležité si zapamätať je, že proces je tvoja starosť, prielom je Božia starosť. Je dôležité, aby ty si išiel cez ten proces, aby si si to odžil, aby si si to odčakal, aby si sa nechal pripraviť a prielom potom bude Božia vec, Božia režia. To nechaj na neho. On to zorchestruje, on to pripraví. Ty nastav tvoje srdce, ty ostaň v očakávaní, že? A mne to príde tak, že keď sa títo 10 mali stretnúť s Ježišom, že oni už boli vyočakávaní, neviem, či to je slovo, ale už tak z diaľky boli spolu, už tak prešlapovali, že videli, že Ježiš prichádza a oni, že teraz ideme. A zdvihli hlas a začali spolu kričať ako orchester, že Ježiš, a ako to bolo, že Pane Ježišu, zmiluj sa nad nami, zvýšeným hlasom. Už ako Ježiš prichádzal, to ich očakávanie prerástlo do proste spojeného kričania, volania na meno Ježiš a prielom prišiel. Takže prielomu predchádza, to prvé bolo, že prielom prichádza zrazu, to druhé, prielomu predchádza očakávanie, takže nezabudni, proces je tvoja starosť, prielom je Božia starosť, takže nestrať vieru, nestrať očakávanie, nestrať vernosť. A tu je napokon tretia vec, veľmi dôležitá. Tretia vec znie, prielom prináša zodpovednosť. Prielom prináša zodpovednosť.
Priatelia, aj v mojom vlastnom príbehu, alebo v príbehu nás ako rodiny a služobníkov je to často tak, že keď nám Boh niečo významné dal, bolo to prerazením. Nebolo to našou šikovnosťou, prišlo to proste bum, Božím prerazením. A vždy, keď niečo markantné sa udialo v našom živote, tak prišlo to preto, lebo Boh dal svoj nadprirodzený prielom. Áno, predchádzal tomu väčšinou nejaký ťažký proces alebo náročný proces. Ale keď niečo nové, niečo významné do nášho, nejaký posun prišiel do nášho života, prišlo to Božím prielomom. Tak to bolo v rodine, bolo to tak v službe, v zakladaných zboroch, v projektoch, čokoľvek, čo robíme. Vždy sme boli závislí na tom, že Boh prerazí cestu. On otvorí cestu, spraví cestu tam, kde nie je cesta, spraví pramene tam, kde je púšť. On to urobí nadprirodzene, že? A milujeme tie chvíle. Ja mám rád tie nadprirodzené posuny a prierazy, prielomy, prerazenia. Milujem to, keď to Boh robí. Očakávaš s modlitbami a často s pôstom, pretože niekedy tie veci si vyžadujú skutočne proste boj na modlitbách, na pôste. A potom to odrazu príde, spustí sa to ako prietrž mračien. Zrazu to Božie navštívenie príde. A teraz dobre počúvaj, pretože keď Boh dá prielom, ten prielom uvoľní nové bohatstvo jeho pokladov. Uvoľní požehnanie. Zrazu cez ten Boží prielom máš prístup k niečomu, k čomu si prístup predtým nemal. Bol zahatený. Jeden náš priateľ vlastní baňu. A nám ukázal, je to skôr kameňolom než baňa, a nám proste boli sme pri jednom odpalovaní a v dostatočnej vzdialenosti. A najskôr sme to videli iba na videu a potom akože fyzicky sme prišli k tomu. A funguje to tak, že proste je tam výbuch. Ten výbuch spôsobí prielom. A potom vlastne tie skaly, tie balvany, ktoré sú vymrštené do vzduchu, proste idú preč. A potom nastane prístup k tomu, čo nebolo sprístupnené. Možno v tomto prípade len na nejaké dobré skaly. Ale v inom scenári by to mohlo byť nejaké vzácne kovy. A tak vy chápete pointu. Keď príde prielom zrazu, a zrazu máš prístup k požehnaniu, ktoré si predtým nevidel, nevlastnil, nemal si ho. Zrazu cez ten prielom, cez to prerazenie, Boh ti sprístupní niečo, čo si možno netušil, že tam je. Príde ten výbuch a potom musíš spracovať to, čo ti Boh dal. A keď Boh dá to prerazenie, teraz si ty na ťahu, pretože zrazu máš zodpovednosť vyrásť na nový level a použiť to, čo ti Boh dal. Spracovať to, vyťažiť z toho, čo ti Boh dal. Prerazenie nám vždy otvára nové možnosti, cirkev. Vždy, keď Boh dá prerazenie, tak sa s tým otvorí nové pole. Nové príležitosti, nové poklady, nové požehnania Boh vtedy dá. To je to, čo prerazenie robí v našom živote. A teraz tu je dôležité to, čo som povedal na začiatku, že niekedy očakávame nový prielom a každý týždeň. Museli by sme byť duchovní giganti, pretože musíme zvládnuť to, čo Boh uvoľnil z jedného prielomu, spracovať to vo svojom živote, aby sme boli pripravení na ďalší prielom vo svojom živote. Aby si mohol prejsť tou cestou a zvládnuť ten nápor, ktorý s tým prichádza z jedného prielomu. Kým nesplníme svoju úlohu zo starého prielomu, je nezodpovedné, aby si čakal nový prielom vo svojom živote. A pretože inak bude márny. Proste to, čo ti Boh... Kebyže Boh vybuchuje v tvojom živote stále nejaké proste nové poklady, tak to nezvládneš. Proste Božie prerazenia nesmú výjsť na zmar. Nesmú výjsť na zmar. To s novým prielomom prichádza vždy nová zodpovednosť. Boh má strašne veľa toho, čo ti chce ešte dať. Otázka je to, či si ty na to pripravený. Boh chce dať nám ako cirkvi ešte mnoho.
On má ešte mnoho prielomov pre nás a my ich zúfalo potrebujeme. Otázka je to, či sme na ne pripravení. Bože, prerazenia nesmú výsť na zmar. Ako sa budem blížiť k záveru, tak chcem sa vrátiť k tomuto príbehu, pretože to je to, čo aj tu vidíme. Proste tí desiatí, poznačení tou istou traumou, zrazu zažívajú Boží prielom. Proste prichádza Ježiš, vyruší ich kultúru, úplne naruší to, čo oni dovtedy poznali a odrazu, náhle, formou prielomu prichádza do ich života Božie navštívenie. A teraz je zaujímavé to, čo v 14. verši, a to je to, čo, k čomu chcem priviesť našu pozornosť, v 14. verši, a Ježiš im hovorí, chodte a ukážte sa kňazom. Proste, ak poznáte iné príbehy, kde Ježiš uzdravoval, napríklad aj malomocných, tak často to bolo tak, že, ja neviem, položil na nich ruky, dotkol sa ich fyzicky a proste tu im dal úplne inú inštrukciu. Chodte a ukážte sa kňazom. A teraz nasleduje táto veta, že a keď išli, alebo kým išli, alebo ako išli, inými slovami, ako zareagovali na toto Ježišove slovo a urobili otočku a išli v poslušnosti tomu zjavenému slovu a za kňazmi, tak vtedy začal nastávať prielom. Kým išli, boli uzdravení. A Ježiš urobil tú náhlú vec v ich živote, kým oni reagovali v poslušnosti na jeho slovo. Proste ich viera, ich očakávanie dospelo do toho stavu, že už sme pripravení. Už nech to príde. A teraz sa to stretlo s Ježišovým navštívením. Ich očakávanie sa stretlo s Ježišovým navštívením. A kým išli? Kým sa dostali do toho správneho kroku, do rytmu s Božím slovom, tak prišiel Boží prielom v ich živote. No a poznať potom ten zbytok. A keď jeden z nich videl, čo sa stalo, tak on si uvedomil, že si to nemôže nechať len tak pre seba a vrátil sa k Ježišovi, padol pred neho. S prielomom prichádza nová zodpovednosť, nová váha. Ja si veľmi želám pre tieto dni, čo zažívame ako cirkev, myslím, že celosvetovo na Slovensku, a takisto verím, že aj vy v Bratislave a my tiež všade, kde sme, že Boh dáva v tomto období nové prielomy cirkev. Toto je deň jeho prielomov. Toto je sezóna Božích navštívení. On to robí. Myslím, že a teraz minulú nedelu to bola nejaká asi 15. či koľkáta nedela za sebou, čo sme mali stále nových ľudí v Budapešti. Minulú nedelu sme mali 8 nových ľudí a sme stále akože mikrozbor, ale každú nedelu prichádzajú noví ľudia. A vždy v utorok sme v parku a slúžime ľuďom a len jeden z tých príbehov vám poviem, a sme proste evangelizovali jednej skupine. Zistili sme, že sú Venezuelčania v parku, sedeli na dekách a prišiel prielom. A jeden z nich, a sme sa dali do reči po skončení, vymenili sme si kontakt a ostali sme proste v nejakom takom sporadickom vzťahu a proste asi 2-3 mesiace na to vlastne, keď proste Tobi s Kikou sa prisťahovali k nám do Budapešti, tak proste sa dali, som ich prepojil s týmto chalanom a na druhý deň a išli spolu na kávu a ďalšiu nedelu bol ten chalan v zbore. A Boh urobil proste v jeho živote niečo absolútne nové. A potom zavolal svojho kamaráta, to je nebezpečné. Potom kamarát zavolal svoju sestru. Prišla jeho sestra. Potom sestra zavolala svojho otca. Prišiel otec. Potom otec zavolal svoju ženu. Žena zavolala svoju mamu. A minulú nedeľu zavolali ďalšiu svoju spriateľenú rodinu. Proste milujem, keď to Boh robí, že vlastne je to ako reťazová reakcia, keď,
keď proste ľudia sú hladní a proste stretnú sa s Božím pohybom. A ja verím v to, že Boh chce toto robiť. Toto je čas jeho prielomov. Po celom svete to vidíme. Áno, máme všeličo, máme obmedzenia, ale nesmieme byť spojení traumou. Chcem byť spojený niečím viac. A toto je moja výzva pre vás dnes ráno. Nás nesmie spájať trauma, nesmie nás spájať to, že chudák ja musím tiež nosiť rúško, jak ty, poďme nadávať. Proste akože veľa ľudí je spojených traumou, ale Boh má pre nás niečo, čo presahuje tento akože príbeh. On má niečo, čo je o mnoho väčšie, niečo, čo je nad naše očakávanie. Takže, priatelia, ešte raz číslo jedna, prielom prichádza zrazu. Druhá vec, prielom predchádza očakávanie, prielomu predchádza očakávanie a tretia vec, prielom prináša zodpovednosť. A ja neviem, či niektorí z vás ste pripravení na to, čo Boh chce robiť v tomto čase. Jemu stačí zo pár ľudí, ktorí sú pripravení. Tak vás chcem pozvať teraz, aby sme sa mohli postaviť. Halleluja. Je, sláva ti, Ježiš. Sláva ti, Ježiš. Tak tam, kde si, ťa chcem pozvať, aby si tak roztvoril svoju náruč pred Boha. A tým dal najavo tvoje očakávanie. Tak tu som, Páne, čakám na teba. Vtrhni do môjho života. A by som bol rád, aby si možno pomenoval pred Bohom, alebo pomenovala pred Bohom a miesto, kde prielom potrebuješ, to, na čo očakávaš, to, na čo ty čakáš. Sláva ti, Ježiš. A toto dnes nemá byť len nejaké charizmatické povzbudenie pre nás. Verím, že Boh reálne chce prehovoriť do tvojho života jasne a prorocky a konkrétne a špecificky do tvojho života. Ti chce pomenovať tie veci v tvojom živote, kde ty to potrebuješ dnes ráno. Niekedy tie potrebné prielomy sú jasné, že proste potrebuješ osobné víťazstva tam, kde zlyhávaš, kde padáš, kde sa vraciaš naspäť ku starým veciam, tam potrebuješ prielom. Niekedy potrebuješ prielom v rodine, možno v manželstve. Veľké množstvo manželstiev a rodín dnes potrebuje prielom. Ktorý je prielom vo svojom manželstve, vo svojej rodine. Niekedy sú to generačné traumy, veci, ktoré sa vlečú v tvojom príbehu z generácie na generáciu. A ty potrebuješ, aby to Pán zastavil. Niekedy to môžu byť finančné veci, veci spojené s biznisom. Mnoho ľudí v tomto čase upadlo vo financiách a v materiálnych veciach, v podnikaní, možno dokonca stratili job a potrebuješ v tejto oblasti Boží prielom. Niekedy je to v téme uzdravenia, že sa vlečie nejaká diagnóza s tebou dlho a potrebuješ, aby Boh tam vtrhol a spravil prielom. Niektorí potrebujete prielom vo svojej službe, že proste robíš niečo, vystiera sa k niekomu, robíš nejakú službu a prešlo to už len do nejakej rutiny alebo do niečoho všetného a potrebuješ, aby Boh tam spravil prielom. A ja ťa chcem dnes tak pozbudiť, že nevzdaj, očakávaj, nepodceň proces. Prielom je Božia starosť. Tak ako sme teraz v tomto očakávaní na Pána, aby som chcel v jeho mene teraz oznámiť Boží prielom. Nemám tu countdown, nemám jeho odrátavanie, nemám na to tú mašinku, čo odrátava, ale chcem v mene Ježiš povedať, že prielom už príde, vierou zázraky uvidím. Chcem v mene Pánovom povedať, že On je Boh prielomov v tvojom živote. Chcem to tak nad tvojim životom prehlásiť, že Boh prielomov je tu a že On je pripravený a že už to praskne, že to prerazí, že to vytriskne ako voda na púšti,
že už to raší ako ovocie na strome, kde bolo iba sucho, kde bola iba skaza. Chcem to tak v mene Ježiš povedať, že vydrž, očakávaj, pretože už len málo a ten, ktorý má prísť, on príde a nebude meškať. Chcem tak nad tvojim životom povedať, že Boh prielomu, Boh prerazenia je tu dnes ráno a on je tvoj priateľ. On ťa miluje, on má plán s tvojim životom. A chcem nad tvojim životom povedať, že tým, ktorí jeho milujú, všetko spolu pôsobí na dobre. Pôsobí na dobre. A že on ťa v tom procese pripravuje na to, aby si zvládol nápor toho prielomu. Halelujá, halelujá. Halelujá, Ježiš. Vďaka ti, Páne. Môžeš tam, kde si, len tak začať chváliť Pána Ježiša a hovoriť nad tvojim životom jeho meno a pozývať ho do prielomu v tvojom živote. Tam, kde si teraz. Halelujá, Satya, Tórama, Šatya, Vórana, Kavana, Matya, Vórana, Basi, Ketiantas. Halelujá, Kivórana, Mašatya, Derikatas. Halelujá, Jesus. Halelujá, Ježiš, tak my ťa teraz pozývame, aby si urobil prielom aj v tomto zbore, Páne. Páne, na touto viedenskou bránou nech príde, nech je vyliatý tvoj prielom. Páne, nový výstrel v kameňolome, ktorý rozrazí brala, Páne, a uvoľní to, čo ty máš pripravené. My to tak povolávame a uvoľňujeme v mene Ježiš dnes na tomto mieste. Haleluja, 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 sláva ti, Páne. Tak počujte, môžeme tak prepnúť teraz do akoby novej... nový schodík a môžeme začať ďakovať Bohu za jeho prielomy. Áno, tam, kde si. Začni tak ďakovať teraz, možno v pár sekundách iba. Začni mu ďakovať dopredu. Ďakujem ti, Ježiš, za nové prielomy. Ďakujem ti za nové prielomy, prerazenia v mojom živote. Ďakujem ti vopred, Páne. Halelujá, sláva ti, Ježiš. Halelujá. Čo keby sme mu dali vopred jeden potlesk? Halelujá. Halelujá, sláva ti. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Ale jednu vec, ktorú a nikdy nechcem vynechať na konci kázania, je dať možnosť prijať Krista, ak si ešte neprijal Krista vo svojom živote. A možno cez toto obdobie si počul mnohokrát, alebo počula mnohokrát o Pánovi Ježišovi a jeho slovo sa ti stalo známym, ale si ešte nikdy neurobil osobné rozhodnutie nasledovať Ježiša Krista celým svojim životom. A možno, že je tu niekto, kto to urobil, ale sa počas tejto čudnej doby odklonil, vzdialil od neho a dnes si v stave, že chceš prísť blízko, chceš sa vrátiť, chceš znova nasmerovať svoj život k nemu. A nechcel by som ukončiť toto kázanie bez toho, aby som ti dal príležitosť to urobiť dnes ráno. Možno toto je práve tvoj deň. A možno niekto z tých, ktorí sledujú tento stream, tak potrebujete urobiť toto rozhodnutie pre Krista dnes. Či je to prvýkrát, alebo je to na novo vo svojom živote. Tak by som bol rád, aby sme sa mohli teraz v tejto chvíli tak zamerať na Pána a zavrieť oči tam, kde sme. A by som vás rád viedol ku modlitbe odvrátenia sa od hriechu a prijatia Krista vo svojom živote. Sú dve veci, ktoré potrebuje spraviť. To prvé je to, čo nazývame pokánie. Odvrátiť sa od akéhokoľvek hriechu spojeného s tvojou minulosťou. A to druhé je viera. A v dôvere a vo viere prijať to, čo Ježiš urobil na kríži pre teba. Tak sa chcem modliť teraz, ako máme sklonené svoje hlavy a zavreté svoje oči. Ak niekto z vás na tomto mieste ste v takom rozpoložení, že ja to potrebujem, ja to chcem, zapoj ma do tejto modlitby, tak len tam, kde si mi zamávaj, aby som videl, za koho sa modlím teraz. Ďakujem. Ešte niekto? Ďakujem. Okay. Ešte niekto z vás? Možno niektorí z vás, ktorí sledujete tento stream, to potrebujete urobiť práve teraz. Tak poďte, modlíme sa spoločne ako jedna rodina teraz. Drahý Ježiš,
Ďakujem, že si zomrel za mňa na kríži. Prichádzam dnes ku Tebe. Zriekam sa svojich hriechov. Odpusť mi každý hriech. Zbav ma každej viny, prosím. Očisti ma, aby som bol čistý ako sneh. Tak Ti dnes odovzdávam svoj život. Chcem žiť naplno pre Teba. Chcem Ťa nasledovať. Chcem byť Tvojim synom, Tvojou dcérou a byť Ti verným až do konca. Halelúja, halelúja. Amen, amen, amen. Ty si dobrý Boh. Ty si dobrý Boh, Pane. Amen.